Tož, vážení diváci, milí posluchači, svým magickým tož, kolega spolumoderátor Jaromír Hruška říká tak, ale já jsem z Brna, zahajuji další díl našeho podcastu U nás. Mé jméno je Jan Šotkovský, po mé pravici sedí Jitka Šotkovská, společně tento podcast moderujeme a máme tady vzácnou hostku, kterou je ředitelka činohry Slovenského národního divadla a na Jiráskově Hronově, kde tento podcast natáčíme, lektorka problémového clubu Miriam Kučiňová. Ahoj Miriam. Ahojte a dobrý deň všetkým. Ahoj. Alebo podvečer, kedy si kto pozrie alebo pustí, tak, aby to bolo korektné. V libovolnou denní i noční dobu nechtě vám s námi příjemně i v audio, i video verzi. Tak to je závazek teďka. No to je závazek zejména pro posluchače, aby jim bylo příjemně. Jo, takže to sa není prostě, závazek, se snaží a... To je dobré, môžu si takú vnútornú motiváciu, že už do toho s týmto podcastom pôjdu. A my negarantujeme, že vám na konci bude príjemne, ale všetko preto môžeme urobiť. Myslím, že se posnažíme. No. Přiměřeně. No dobře. Takže první otázka, jelikož jsme na Jiráskově Hronově, se nabízí. Pokolikáté ty si na Jiráskově Hronově? Ja sa priznám, ja iba druhýkrát som tu. To není trestné, to je snesitelné. To je krásný, protože tady pokaždý vždycky je někdo, kdo říká, že já si nemůžu vzpomenout, kdy to bylo 20, 25, no nevím, po 30. tohle. Takže prostě ty jsi taková jako hronovská jako novická v podstatě. Aj sa cítim ako novická. A vlastne neviem, že či sa cítim viac ako novická tento druhýkrát, alebo vtedy prvýkrát, lebo keď ide človek do niečoho prvýkrát, tak to vlastne berie tak trochu freestyleovo, že však nevieme, čo to bude, čo to prinesie. A druhýkrát už sa objaví taký pocit, že to tak zodpovednejšie treba zobrať asi niekedy celé. A keď vidím, že to je 95. ročník, tak akože nie, že čo som robila celých tých 95 ročníkov, to mi je jasné, ale že prečo ten vzťah k Hronovu nezačal skôr, to ostáva aj mne samej akože záhadou, že to človek počúva na tých scenických žatvách u nás, že tam na tom Hronove sa povedal, alebo prišiel pán profesor Císař a teraz tak zrovnával tie svety neprofesionálnych divadiel s takým entuziasmom jemu vlastným, tak ja vlastne neviem, že prečo ma ten Hronov stretol tak neskôr, alebo ja som stretla Jirásko Hronov No tak takže neskôr. ale k amatérskému divadlu vztah máš k tomu slovenskému. Mám k slovenskému. Dokonca aj pozitívny. To je krásné. To může být lepšího. A kde se zrodil tvůj pozitivní vztah k slovenskému amatérskému divadlu? Tak toto je taká pravda, ktorú jedna jej časť je vlastne veľmi krásna a tá druhá teraz už poznačená touto skúsenosťou je vlastne aj taká bolestná. Ja som chodila normálne ako zodpovedné dieťa, ktoré malo rado divadlo, do amatérskeho divadelného zoskupenia v meste, kde som bola na základnej škole Trebišov na východnom Slovensku. Zoskupenie sa volalo ALF, viedla nás pani Alenka Urbanová a bol to pre mňa skvelý a super čas. A bavila nás tá parta ľudí. Kolik tě bylo? Třeba 10, jako, tak, nebo 15? Je to takový nie, to pubertální, nebo si byla fakt dítě? Tak ja neviem, 10-11, lebo to začalo konkurzom, že sa pôvodne mal vytvoriť akoby, že bábkový súbor. Takže si pamätám, že teda ja som myslela, že idem na tento konkurs do toho divadla v meste a mamička aj s mojou sestrou mi šili prvé bábky. Ja nechápam, že prečo vlastne tam bola podmienka, že to mali byť bábky, ale tak sa šili tie bábky také, to boli také maňušky, takí maňasci. Tak ja som sa tak na to strašne tešila. Potom sa ukázalo, že ono to bolo činoherné, to divadlo. A hneď s tými bábkami sa to tam použilo, zahralo, povedalo na tom konkurze a prešla som a tak sme vlastne boli súčasťou ALFu. Dokonca sme sa aj zúčastnili nejakých malých regionálnych alebo krajských prehliadok. No a tam prichádza ten bod zlomu, že my sme teda mali tú vieru, ten entuziasmus, že tak ako to robíme vlastne super správne a dobre. Pak prišli zlí lidé z poroty. Potom som prvýkrát zažila nejakých ľudí z poroty, ktorým som vtedy v tom veku ako decko, že vlastne vôbec nerozumela, že čo my na tom nerobíme dobre, že však keď mám hrať strigu, tak predsa hrám strigu, však si viem predstaviť, ako vyzerá tá striga. Všichni známe strigy akože z svých bežných životov. Čo tam mi oni niečo rozprávajú, že ja hrám nejakú postavu a že by som to v tom veku, hej, akože tých 12-13 rokov, že nemala úplne, že hrať tú postavu. A že nejaké ilustratívne kulisy, že to tiež by tam nemalo byť. Dosť ťažko sa nám to počúvalo, tak sme si robili to divadlo ako keby pre seba, pre radosť.
Potom, keď som začala chodiť na tú scenickú žatvu alebo aj na nejaké také iné stretnutie s amatérským divadlom, som pochopila, čo nám oni tým hovorili, ale neľutujem to spätne, že toto bol nejaký štartujúci moment, lebo mám pocit, že tá radosť z toho spoločného hrania sa a vlastne veď kým to vznikne, človek si tam všeličo zaimprovizuje, povymýšľa, je vlastne strašne dôležitý element. No ale potom to skončilo, lebo som išla na to konzervatórium a tam som si vlastne uvedomila pre seba, že nastala akoby veľmi špecifická ruptúra, že keď človek akoby vojde medzi tých profesionálov, ktorí si teda myslia, že sú profesionáli a nevenujú sa popri tom amatérskému divadlu, tak sa akoby vytratilo na chvíľu také prepojenie. Takže ty jsi šla na střední školu na konzervatoř. Ano. Hereckou konzervatoř. Konzervatórium samé o sebe bolo obyčajné štátne, kde sme sa stretali aj tanečníci, aj muzikanti a hudobno-dramatický odbor a to bolo to. Hudobno-dramatický odbor. Nie je to tak lepšie, nejako keď takže sa povie len, že herectvo. Takže ty si studovala ako muzikálová herečka v podstate. To by bol veľmi honosný pojem, to bol taký činoherný spev, ktorý mi teda nešiel úplne, ale s pokorou sme to s našou pani profesorkou Vierkou Drietomskou 4 roky riešili, aby sme pochopili, že vlastne keď človek hrá a má trochu akoby ten cit pre to hranie, tak s tým spevom sa niekedy dá tak vysporiadať, že to tak proste zahrá. To, že je to občas mimo rytmu, trošku, kde tu falošne, to sa spraví, keď je tam výraz. To bolo základné, takže výraz vždy všetko spraví a zakrie. Základní poučka. Hej. Takže že bolo to vlastne zamerané na činoherné herectvo s tým, že ten spev bol akoby povinný. A ona napríklad mala skúsenosť s tým, že mnoho študentov z Košíc strašne rado sa hlásilo na muzikálové herectvo do Brna, takže to bola vlastne taká méta pre mnohých mojich spolužiakov alebo kolegov a spolužiačky, že dostať sa na ten muzikál do toho Brna a tá naša pani Vierka, keď už tam mala tie prvé nejaké študentky, tak nám vždy tak hovorila, čo tam oni robia v tom Brne na jamu a jak my to musíme vedieť a aký typ repertoáru a že myslím si, že niektorí jej potom akoby dávali také typy, že ako technicky postupovať napríklad pri speve, čo všetko tam videli a to bolo vlastne také motivačné. Takže my sme takto z diaľky akože sa dívali do toho Brna niektorí. My ostatní, čo sme pochopili, že muzikálové herectvo nebude naša cesta, len to činoherné, tak my len normálne do Bratislavy sme sa tak pozerali. Akože na tú Takže po studiu konzervatoři si chtěla pokračovat ve studiu herectví nebo jít rovnou do divadla? Nebo co se stalo, že z tebe teď tady není herečka? Tak, ako by som to tak povedala. Ja som nebola najhoršia z ročníka, hej, aby boli... Není to tak, že ten, kdo je nejhorší, musí jít na dramaturgii, to určitě dramaturgové můžou být i šikovní herci. Ja si myslím, a teda aj po rozhovoru s našim profesorom herectva Jozef Úradník, veľmi známy herec z Košického divadla, chvíľu aj riaditeľ činohry, tak ja si myslím, že som bola akoby v tej zostave toho ročníka, že aj tá s tým talentom, že aj mi vyšli tie postavy, ma aj niektorí pochválili. Ako? Už inde než na scénické. Áno, napríklad, hej, keď si prišli pozrieť nejaké naše predstavenia študentské na konzerve, tak ja som dostala pozitívne spätné väzby, že ja som nešla na dramaturgiu preto, že ma neprijali na herectvo, ale sa stala taká prirodzená vec, že my sme v 3. ročníku na konzervatóriu bol predmet, ako sa to volalo, normálne na výške to máme, že analýza dramatického textu a tam sme z nejakého dôvodu začali analyzovať hry. Proste nám to dali. V rámci asi deň divadla nám to tak prifarili, chodil to robiť interný režisér Košického divadla. A to bolo zrazu také iné čítanie textu s človekom, ktorý to robí a strašne mi to prišlo vlastne fascinujúce, že to je vlastne také celé super. No a potom už, ak sa blížil ten 4. ročník, tak som začala pociťovať, že ako dobre je to na tom javisku, že asi mi bol vždy bližší taký spôsob toho herectva, kde si môžeš dovoliť byť afektovaný a prehrávať, hej, že tam som mala tie sklony, že problém nájsť ten civil a tú autenticitu a mať tú silu. A zrazu ja som zistila, že strašne je super tým spolužiakom tak to vymýšľať. A že veď tá postava, že o tomto a tu v tom dialogu takto by sme to mali urobiť a to, tak mi tak prirodzene došlo, že asi nestojím úplne na tej správnej strane a že tá lepšia strana nie je tá na tom javisku, ale tá, ktorá k tomu javisku prevráva z hľadiska a poťažnú čas od času niečo vysvetlí, s niečím pomôže, k niečomu nakopne. A tak som teda, ale musela splniť taký záväzok, že keďže rodičia to tak prijali, že v 15 som mi povedala, že ja by som teda na to herectvo išla, lebo že veľa rozprávam, že rada, že to by tak tam sedelo na tej škole, na konzerve,
že musím vlastne vyskúšať akoby oba tie odbory, že ísť aj na to herectvo, lebo by to bolo vlastne akoby trochu nefér, že 4 roky sa človek o to pokúša, ani na príjmačky nedôjde, a potom aj na dramaturgiu. A potom to ešte vyústilo do toho, že no tak ale veď keď už idem, tak si dáme tú tretiu prihlášku na divadelnú vedu. A aby som bola úplne zodpovedná, tak som teda išla aj do Prahy na DAMU, aj na herectvo, aj na tú dramaturgiu a teda aj na VŠMU, na tie 3 odbory. A bol to taký vlastne zaujímavý sociologický prieskum, aj nejakej zrelosti, že na DAMU som teda nedozrela, dopadlo to veľmi zle na tých príjmačkách, aj som z toho bola taká nešťastná, ale zároveň mám pocit, že to bolo akoby dobré nakopnutie k tomu, ako sa vlastne ďaleko viac koncentrovať aj na tie príjmačky, čo všetko to vyžaduje. Vlastne ja som napríklad na DAMU pochopila, že na to, aby som zabsolvovala ten test, že mne vlastne stačilo ísť vlastne na Vyšehrad na cintorín sa poprechádzať a že všetky tie osobnosti mená, ktoré sa ti v čase testu dopletú, že tam by sa mi to zjasnilo, že ja som len zvolila akože zlú logistiku prípravy proste na tie príjmačky. Šla si na ten hřbitov až po príjmačkách. No a tak som vlastne išla na VŠMU a v podstate som skončila na herectve, myslím, že prvá pod čiarou. Dokonca som dostala ponuku od pedagogičky, ktorá otvárala ročník potom, že ak by ma nezobrali teraz na to herectvo, že teda nech sa prihlásim, že teda tam ona ma chce do toho ročníka. A potom sa udialo to, že na príjmačkách aj na vede, aj na dramaturgii to nejak dopadlo dobre, pozitívne na oboch. A vtedy pán profesor Štefko zniesol teda takúto otázku, najprv, že teda vy ste aj na tom herectve, vy ste tá, čo ste tu na tých 3 všetkých, a je, že no, že ja som tá na tých 3 všetkých. A on, že no tak ja dúfam, že by som bol rád, keby ste teda neskončili u tých hercov, že my by sme vás asi mali radšej na tej vede. A prišlo mi to strašne také pekné, motivačné, silné, že to je super. A podarila sa aj tá dramaturgia a potom sa mi zdalo akože čudné, že tak to skúsme nejak skombinovať. Takže som vlastne paralelne študovala akoby oba tie odbory. Takhle ty jsou hodně příbuzný. Ale v čem je ten rozdíl tam, tak opravdu je, jako, že ta věda je čistě teoretická a dramaturgie už je zase jako primárně praktická, nebo a přece tam je spousta teoretických předmětů. Jsou ty katedry propojený personálně, nebo? Oni sú určite personálne prepojené, teda že zdieľame časť spoločných predmetov, pedagógov a potom prišlo akoby to vyosenie, kde to bolo podľa mňa aj cítiť akoby medzi tými jednotlivými katedrami, že kde tí tvorcovia pociťovali, že no tak to sú takí tí teoretici, tí kritici, čo o tom rozprávajú, ale čo oni vedia. A potom tá katedra teória kritiky, kde oni mali pocit, že ale však my chceme byť vaši partneri, však my sme tí, čo to tu budeme najbližších 30 rokov zaznamenávať, že prečo táto miera nejakého akoby nepriateľstva. Zároveň som si to pre seba pomenovala ten rozdiel, že keď som v pozícii kritika, inak veda v Bratislave bola dlhodobo zameraná na samotnú kritiku, ako keby recenzentský prístup k divadlu a dejiny divadla. Že mám pocit, že som zažila obdobie, keď sme sa nevenovali tak silne akoby teórii divadla a vlastne nejakému teoretickému prístupu. Teda nie, že by sme neabsolvovali tie predmety, ale že toto nebol primárny fokus. No, myslím, že takový všeobecný problém i myslím na českých školách to jednu dobu bych řekla, že docela bylo. Že cítiť, že nie sme asi na nejakej filozofickej fakulte, ale na inom type vysokej školy. Zároveň je to fascinujúce v tom, že vy ste stále mali predsa kontakt s tými praktikmi, takže vy ste akoby videli ich od ich začiatkov tvorivo-réžijných a dalo sa to nejak super ako keby pomenúvať. A tam som akoby pocítila rozdiel, že v pozícii toho teoretika alebo kritika, keď sa dívam na tú inscenáciu, tak mám pomenovať ten problém, mám ho akoby uchopiť, mám ho vedieť vykomunikovať s tými, ktorí tvorili tú inscenáciu, ale vlastne vôbec nie je mojou morálnou povinnosťou to vyriešiť. Kdežto ako dramaturg, vlastne ty máš si uvedomiť ten problém a tvojou morálnou stavovskou povinnosťou je ho vyriešiť a prísť vlastne aj s tým riešením. A to boli také akoby body, keď som to cítila pri niektorých tvorivých procesoch, že kde ako kritik zrazu vstupujem do recenzie ako dramaturg, že mi napadajú riešenia, ktoré vlastne nemôžeš a nemal by si zdieľovať. A kde zrazu sa ako dramaturg pocítim ako kritik, že ja úplne vidím, že toto proste nefunguje, že sa to rozpadá, ale nedokážem vygenerovať tú pomoc a dať to poznanie. Tak vtedy som si to tak uvedomovala. Padlo tady jméno profesora Štefka, což je muž, který byl hodně spojen i s Jiráskovými Hromovy a mnohokrát tady byl v 80. letech a posléze po roce 2000 jako vedoucí různých rozborových seminářů. Nebyl on třeba člověk, který tě pak jako přisunul zpátky k tomu amatérskému divadlu? Slovenskému teda? Nenazvala by som to takto, bol to ale ten človek, s ktorým zažívať prednášky
a zažívať nejaký spoločný čas bolo asi najzásadnejšie, že ja som veľmi vďačná za tú generáciu pedagógov, ktorú sme mali, lebo teda nebol to len Vladimír Štefko, bol to Janko Jaborník, ktorí mali akože definitívne veľmi blízky a otvorený vzťah k amatérskému divadlu. A potom zostáva našich pedagogičiek dám, ako bola Soňa Šimková, ktorá už nemala vzťah k tomu amatérskému divadlu taký silný, ale zasa prenášala na nás to vzrušenie z toho svetového divadla. A do toho pani Bakošová-Hlavenková, ktorá nás vlastne tak na poli tej teórie herectva tak prevádzala tým všetkým, čo kde ako sa deje. Ale ten vzťah sa ako keby obnovoval jednak tým, že tá téza podľa mňa aj v Čechách aj na Slovensku je rovnaká, že veľmi veľa profesionálnych tvorcov v podstate spolupracuje s neprofesionálnymi divadlami, až to prichádza do bodu, že sa mnohé neprofesionálne amatérske divadla vlastne rozhodnú stať nezávislými profesionálnymi divadlami, čo je nejaký vlastne prirodzený posun. Potom sú už tie teórie, ktoré hovoria, že to vôbec nemáme rozlišovať a že vlastne to strašne zastaralý prístup k divadlu. A spáchali to v podstate kolegovia Diteovci, ktorí nás ako ročník začali volať na žatvu robiť festníky a že vlastne začali tie regionálne prehľadky, kde stále bolo treba niekoho do festníka alebo do poroty. Takže to vlastne začalo účasťou vo festníkoch a písaním. Že to bolo také prirodzené, že sa obrátili na divadelnú vedu a tým pádom sa to akoby na tej vysokej škole tak úplne prirodzene vrátilo. A pak se začala teda i hodně lektorovat a porotovat třeba... To sa už potom dialo na škole a potom sa to dialo akoby tak pomerne dosť po škole. Ale že vlastne celú výšku sme strávili vždy proste na tej žatve v tých festníkoch a zdalo sa nám to super a tam sme videli vlastne aj nášho pána profesora Štefka alebo pána profesora Císařa v tej ich vášni pre divadlo ako také a pre neprofesionálne obzvlášť. A to je vlastne neuveriteľne fascinujúci moment, že na vás niekto cez tú analýzu dokáže preniesť skutočné vzrušenia plezír z toho predmetu záujmu. A jak jsi to potom teda vnímala, když třeba byla, já nevím, vzpomněla by si, když byla třeba poprvé v porotě a teď ještě s tou zkušeností té malé holčičky, která byla teda ta porotovaná a nechápala, co po ní chtějí a co to teda je ta postava a není, tu zodpovědnost toho vlastně sdělování najednou těch svých názorů těm divadelníkům a i teda to přemýšlení třeba, jak to říct, aby to bylo správně pochopeno. Je to jako hodně specifická disciplína, myslím, nebo máme to všichni. Áno, je. Pamätám si aj fiaská, aj bolestné zápisky a úplne zúfale, že čo som to, ako som im to. Aj zároveň akoby normálnu mieru, že neskúsenosti a nezrelosti, že napadá mi to napríklad presne v súvislosti s kolegami z disku, že kým vlastne som našla jazyk, ako s nimi rozprávať, že to trvalo vlastne hrozne dlho, že to naozaj bol akoby zásadný čas. Pamätám si aj špecifické zlomové životné hádky napríklad s Tónom Šulíkom, kde som mala pocit, ale teraz už sme kamoši, tak preto to môžem povedať, že tiež menujem len tak, že mám pocit, že to, čo hovorím teraz, by sa dalo povedať kedykoľvek. Že som vlastne navnímala, že musíš naozaj hľadať akoby adekvátny jazyk, lebo predsa cieľ je výsť z toho, čomu rozumiem, alebo navnímať, aký tam mohol byť ten zámer, čo bola tá intencia a kde sa vlastne možno tá intencia dostala preč. Že som to vnímala, že buďme tu spolu v dialógu, že ja sa snažím napojiť na to, čo ste urobili čo najviac, ako sa len dá, ale zároveň mi napadá, že čo všetko sa ešte z toho dá, alebo čím všetkým to ku mne prevráva. Takže áno, fiaská boli, utrpenia boli, ale potom boli aj také veľmi, podľa mňa, akože, že pekné stretnutia. A potom sme mali ešte raz s kolegyňou Mašlárovou takú malú epizódu, že sme strašne sa chceli k inscenáciám vyjadrovať akože pohybovo a aby sme robili také pohybové recenzie, aj sme si vytvorili také, že univerzálne performatívne duo a že to sme mali cieľ, že sme to chceli každú žatu tak zrealizovať, ale neboli sme technicky na to tak vtedy pripravené, aby sme to zvládli, že hľadať aj iný jazyk, ako dávať tú spätnú väzbu predstaveniu a ešte ísť do toho rizika, že sám musíš niečo odperformovať, aby si akože mal vlastne právo prehovoriť. Hľadali nové spôsoby komunikace. Áno. Je možné, že na problémovém klubu ešte zatančíš třeba letos, nebo? Toto mi ešte nenapadlo, ale to musí byť inscenácia, kde akoby pocítim, že toto môže byť jediný vyjadrovací prostriedok, ktorým môžem
dať tú spätnú väzbu. Ale už tak si zrovna teraz... dneska máte blok Tanec, bude tady hodně tanečních představení, takže já si myslím, že... Ma to zavezuje vlastně teraz takto. Si tady, podívej, tady ten podcast se bude vysílat za dlouho, takže můžeme to potom nějak stopit, jo? Ale nám dvěma by to rozhodně radost udělalo. Tak já si... Ale vy už vlastně víte, naši diváci a posluchači, mnohem víc, než víme teď my, takže když zadáte do YouTube Kičiňová hodnotí tancem, tak už možná na vás vyskočí nějaký atraktivní virál. Nějaký atraktivní virál. Hele, jako ta mnohonásobné, nevím přesně, účastníci scénické žatvy, což je ta, dejme tomu, slovenská varianta Jiráskova Hronova, jaký je rozdíl mezi těma festivalama? Žatva je kratšia. Dobře. Tým by som začala. A další odpověď? A zároveň... Jak je dlouhá, pardon? To sú iba 4-5 dní. To akoby človek zvládne ten objem divadla, mám pocit, že o trošilinku akoby ľahšie. Že to dokáže absorbovať. Že v istom móde už začne byť divadla veľa a človek už potom možno nedokáže byť ako keby tak koncentrovaný, že je to vlastne väčšia záťaž. Tu si to myslím na Hronove. Akože pre všetkých, že byť koncentrovanejší, ustáť to, vydržať to, predstavenia trvajú ako keby ďaleko dlhšie do noci, napríklad ako sme na Žatve zvyknutí. Je to iné v tom, že na Žatve tie ranné rozbory boli stále rozbormi. Že sa to netransformovalo akoby do tohto módu, že sa hľadá skôr nejaká téma, ktorá tým rezonuje. Aj keď to neznamená, že tí jednotliví účastníci tých ranných rozborov alebo hodnotení vlastne nehľadali z toho nejaké zásadnejšie alebo univerzálne poznanie alebo niečo, čo každému tomu amatérskému divadelníkovi bude nápomocné. Rovnako vlastne fungujú workshopy a je o to obrovský záujem. Kultový je napríklad taký tzv. Modrý stan to bol, kde sa vlastne vždy všetci stretnú po tom večernom predstavení a nežuruje sa nikde inde, takže tá skupina je naozaj skoncentrovaná v tom stane. Bol tam aj DJ, ja som zabudla to jeho meno, ale bol to taký tiež kultový DJ, ktorý tam s tou žatvou bol spojený. A že tak vlastne všetci žijú, mám pocit, že intenzívne ako keby úplne pospolu. Je tam možno menší počet účastníkov, takže sa tí ľudia ešte viac tak ako keby združia a zblížia. Ale mám pocit, že je to podobné v tomto zmysle ako keby Hronov, že tuto vidím rozdiely. Zároveň u nás ešte je aj tá sekcia vyslovenia akože recitátorov a recitačných kolektívov, ale to je súčasť ako keby Viezdoslava Kubina, ktorého víťazi sa objavovali na Žatve a to bola vždy pre nás taká téma, že ako vlastne s tými prednesmi si poradiť, že či to má byť nejaký samostatný komponovaný program, kde ti vlastne z básne alebo z prozaických textov vzniká nejaký zvláštny samostatný tvar, ktorý umiestniš do nejakého priestoru a už to niečo rozpráva, alebo to majú byť vlastne izolované prednesy a recitácie, ktoré umiestniš medzi nejaké predstavenia a tým pádom ich akoby zbavíš celku, v ktorom nikdy predtým nefungovali. Takže sa napríklad dlho hľadala tá podoba a forma. Zároveň bola fáza a obdobie, a bolo to vlastne veľmi dlhé obdobie, keď to bola súťaž na prehliadke, že na konci sa získaval tvorivý čin roka. Takže ono to trochu generovalo viac ten pocit akoby nejakej súťaživosti a kto teda je v tej hodnotiacej komisii a oni sa s nimi kamošili a kto s kým večer v tom stane bol a prečo ten tvorivý čin skončil tam, kde skončil. Až to prišlo do bodu, že teraz už sa vlastne neudeľuje tvorivý čin roka, že vlastne ľudia prešli všetkými tými postupovými prehliadkami, de facto aj celoslovenskými, že to nie je možné zrovnávať. Lebo sa stali aj zaujímavé vlastne veci, že tvorivý čin roka raz vyhral umelecký prednes. A tam myslím si, že všetci... I to je tvorba. Áno, divadelníci, niektorí to dosť zložito prežívali, niektorých nás to veľmi akože bavilo, že tak sa to, takáto veľká vec sa udiala. Takže to kladlo ako keby výzvy a zároveň aj toho, že keďže tie predsa súbory fungujú v úplne iných typoch postupových prehliadok, ktoré súvisia s mládežníkmi, s deťmi, divadlo pre deti hrané dospelými, pre deti deťmi, dospelí sami o sebe a alternatívne divadlá, klasické činoherné a zrazu keď sa to stretne na jednom mieste, možno naozaj bolo akoby neadekvátne vyberať z toho, čo je inak nesúťažiteľné spolu, niečo, čo je najlepšie. Aj keď fakt je ten, že vždy, keď to vidíš všetko vedľa seba, niečo s tebou zarezonuje najviac, že niečo k tebe proste prevraví. Takže...
To sú také rozdiely, ktoré si ja uvedomujem. Niekto by to popísal možno úplne inak, aby som to neskreslila. A ty ještě, když mluvíš o té soutěživosti nebo něco, to je taková jako otázka, která mě vždycky vlastně trošku zarazí. Zajímalo by mě, jestli na tom slovenským amatérském poli je to teda taky podobný, nebo ještě víc, že vždycky vlastně se tady taky jako máš pocit, že tak jsou to přece ty amatéři, ochotníci, všichni to je nám tady všem, jako všem tak dobře, děláme to, je to ten koníček, děláme to pro radost, nebo a pak mě vždycky překvapí, že přece jenom jako ta vnitřní ambice někdy je vlastně tak jako silná, že si říkám, že se přece nic tak neděje a pak se dějou nějaký různý řevnivosti a skandálky, kdo komu, co a jak. Je to, nebo čím to je vlastně? A máte to tam jako teda asi podobně na té scénické žatvě. Tak teraz už nie, lebo už sa nedie žiaden tvorivý čin. A tady to ani soutěžní přehlídka není, že jo? A aj tak to cítiť? Myslím si, že tady ne, ale mě třeba, jak když jsem začínal portovat, tak vím, že Milan Schejbal, což byl takový můj asi nejvíc, nechci říkat úplně guru, ale člověk, který mě zasvěcoval do toho portování a já jsem v těch 20 říkal, teď je přece úplně jedno, Milane. A v srdci to mám pořád jako stejně, jestli někdo dostane 3 diplomy a někdo 4 a Milan vždycky říká, to si píš, těm lidem to jedno není. A říká, přece to snad jako nepočítaj. A říká, to si píš, že počítaj. A já si tomu v podstatě pořád nechci věřit, ale zároveň už jako jsem se mnohokrát potkal s tou situací, že to opravdu je, že ti někdo jako ve 2 ráno při opilí na tom baru vyčte, jak je možný, že oni dostali ty 3 diplomy a někdo jiný dostal ty diplomy 4, když přece a tak dále, takže už jsem k tomu jako takový jako vůči nějaký ješitnosti v amatérském divadlu, už jsem takový jako opatrnější, vím, že není dobré dráždit toho hada. Že si řekli, že jako ten diplom jim novou roli nebo zakázku nebo peníze jim to nepřinese, že jo, jako není tak to profesionální divadlo, dostaneš nějakou cenu, tak si třeba tě někdo všimne, obsadí tě někam nebo něco. Neviem, či to je akoby nejaká prirodzená súčasť akože ľudskej povahy, že rozmýšľanie o nejakom type výkonu, že sme mnohí k tomu prirodzene ustrojení, že rozmýšľaš vlastne výkonovo a robiť divadlo vo voľnom čase je tiež nejaká nielen plezírová, ale ako keby výkonová vec, že zároveň funguješ ako jednotka vo svojom regióne, ktorý má k tebe podľa mňa ultra špecifický vzťah. A ty z toho miesta, z toho regiónu, z toho špecifického prostredia ideš ešte niekam inde a ty vlastne reprezentuješ vlastne akoby ďaleko viac. Ty reprezentuješ celé mesto, ty reprezentuješ dejiny toho súboru, že ty tam podľa mňa ideš ako keby s väčším vlastne vkladom, ako keď sa na to zvonku pozeráš, však všetci sme tu rovní, sa tak potežme z toho, že vzniklo dobré divadlo, no pre niekoho nevzniklo, že možno z hľadiska nejakých formálnych prostriedkov alebo postupov dobré divadlo, ale je dôležité tou témou, vás to niekam posunulo, že vieš si v tom vždy niečo nájsť, ale ty vlastne vieš, že ty tam ideš za ten celý podľa mňa región, za to mesto, že to je podľa mňa ako keby väčší pocit zodpovednosti alebo takej vážnosti. A druhá vec, že robíš to vo voľnom čase, mnohí tomu venujú veľmi veľa vlastných peňazí, financií, pozorností a to je akoby vlastne jediný druh nejakej inej odbornej satisfakcie ako to, že tvoji kolegovia z okolia alebo zo vzdialenejšieho okolia, lebo však mnohé z týchto neprofesionálnych súborov predsa brutál cestujú, kade po Slovensku, chodia na nich davy ľudí, lebo sú dobrí a chcú ich vidieť, že ty vlastne možno niekde vo vnútri túžiš po tom uznaní, že to, čo si investoval, je pochopené a docenené. Že to také hlboko ľudské. Tak ale keď to príde len do toho jedného momentu, že tak prečo nie 4 diplomy a potom si človek s ním štrngne a sa tak všetci upokojíme a ideme ďalej, tak to by bolo ideálne, že aby sa neprenášala tá ako keby nevraživosť nejaká. Že prečo oni im aj toto vyčítali na tom hodnotení a aj tak to dostali a nám toto nevyčítali, ale nedostali sme to. A když už máš teda skoro druhý Hronov za sebou a je to tady teda nabitý programově extrémně, tak dá se už z toho odvodit, nechci teda jako generalizovat jak moc. Jsou nějaké jako výrazný třeba rozdíly mezi tím slovenským amatérským divadlem a tím českým, nebo... Jestli třeba tady vidíš nějaké jako polohy nebo fenomény, ty si řekneš, to na Slovensku teda nemáme, nebo naopak, hele, tohle vy tady nemáte. Ja mám pocit, že je u nás akoby
ale to je môj pocit, že menej tých klasických činoherných divadelných foriem. Že mám pocit, že sa akoby ďaleko viac tenduje k všetkému, čo je nejakým spôsobom ako keby autorské, hravé, nejaké postdramatické, že mám pocit, že sa to vyvíja ako keby touto cestou, že sa veľmi často akoby rieši, že práve tieto divadlá mladých intenzívne tematizujú sami seba vo všetkých možných otvorených performatívnych formách, že niektorí už to majú pocit, že vlastne už sú z toho všetci akoby unavení. A že rozmýšľam, že v čom to je. A chýba mi taký rozmer napríklad toho, čo tu reprezentuje, to, čo sme videli včera, pani Hanka Horíšková. Ja mám pocit, že my akoby tento prístup akoby k objektu alebo k bábke a k bábkovému divadlu ako takému, že vlastne vôbec nemáme. Že s tým sa pracuje najmenej, že je to možno jeden z prostriedkov, ktorý sa ti objaví v nejakej inscenácii alebo nejakom súbore, ale že tomu nie je venovaná taká pozornosť, že vlastně toto u nás dosť absentuje. Takže jakože spíš loutkový divadlo, které máte, je jakoby tradiční, že máš jako loutkový postavy, buď marionetu Maňáska nebo něco, že to není jako to objektový divadlo tak moc se rozvíjí, nebo vůbec to loutkový divadlo není u vás. Ja mám pocit, že nie je takýto typ ako keby loutkového divadla, alebo vôbec akože práca s objektom, že samozrejme, že sa to objaví čas od času, ale že to nie je niečo, čo je systematické. Aspoň ja nemám tú vedomosť. Ak nejakí slovenskí divadelníci neprofesionálni sa cítia dotknutí, že som na nich zabudla, tak sa ospravedlňujem už vopred. Hele, ty jsi na začátku, ještě než jsme začali točit, bavili jsme se o tom, co je to radikální dramaturgie, tak ty se sama označila za dramaturga diplomata. Je to opravdu teď, když odložíme stranou rozehřívací humor, nějaká charakteristika, kterou bys podepsala, nebo? Áno. Určite. Vo vnútri ja by som túžila byť, že radikálny dramaturg, ale ja na to asi nemám vlohu. Tak ja som dramaturg diplomat. A to je jedna z věcí, která tě přivedla do vedoucí pozice? Určite áno, tak tá diplomácia sa občas hodí na takéto špecifické funkcie. A tak ten dramaturg, či chce alebo nechce, tak musí byť diplomat, lebo je rozdiel, ako to formuluješ, komu to formuluješ a v akej pozícii dramaturga vstupuješ. Či si ten interný dramaturg v divadle, ktorý si vytvára vzťahy so svojimi kolegami a prichádza externý režisér, ktorého poznajú viac, menej a ty si teraz akoby súčasť toho domu, ktorý komunikuje nejaké veci medzi potrebou tejto skupiny a tohto jednotlivca a takto nejak ako priesečník to môžeš ustáť a vytvárať samozrejme nejaké aliancie, lebo však to je divadlo, tak tam vždy tie trojholníky, štvorholníky premenlivé a že s kým, ako a čo ošetrovať. Alebo teda prichádzaš ako ten dramaturg externý so svojím režisérom alebo k nejakému režisérovi, ktorý tam je, vstupuješ do úplne iného kontextu a snažíš sa vlastne nejakým spôsobom byť nápomocný pre ten celok a tiež pochopíš, že ako máš nejakému hercovi formulovať pripomienku alebo neformulovať, a že čo to s ním spraví, nespraví, akú ju spracuje, cez čo ju k nemu doručí, akým jazykom, že tak je to taká pre mňa viac akoby aj úvaha nad tým, ako tie veci hovoriť. Je třeba tohle věc, ve kterém mohlo pomoct právě i to porotování toho amatérského divadla. Já to totiž třeba za sebe mám, že mám pocit, že v té dramaturgické práci mi ta letitá zkušenost těch jako porot a toho, že fakt to musíš těm lidem teďka takhle sdělovat napřímo, vlastne ako hodne pomáha, že to je veľká skúsenosť. Ja si myslím, že hej, že v tomto je akoby ďaleko viac praktickejšia, ako keď sa dramaturg dostáva, študent dramaturgie do konfrontácie iba so svojím tvorivým tímom, ktorým si to tak už niekedy vedia povedať, lebo keď spolu 4 roky robíte, tak sa už nejak naladíte na svoj jazyk, ale vlastne vždy vstupuješ do jazyka niekoho iného. A na to je toto akože ďaleko taká lepšia príprava. Aj nejaká taká ukážka otvorenosti mysli. Mně přijde taková v podstatě hezká tečka za tím naším případem jako takové doporučení dramaturgové, porotujte amatérské divadlo, budete lepší dramaturgové, bude se vám to hodit. Tak já ti moc děkuju, že jsi přišla tady k naší lampě, do našeho křesla v našem improvizovaném studiu. Nacházíme se, prosím vás, ve sklepě Jiráskova divadla, takže člověk by někde očekával, že tady nějaký základní kámen, jako ještě, který světelkuje mechem
z Lucerny a tak. Tak děkuji, že jsi tady byla s náma a věříme, že tvůj druhý Hronov nebyl poslední. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ahoj.